Hello, prišiel mi balíček z kvetárne, takže si ho poďme spoločne rozbaliť. Balíček rozbalujem a čaká ma nápis Čau baby, pretože s Monikou z kvetárne máme už skôr vzťah kamarátok ako zákazničky a predávajúcej. Ako prvé vyťahujem tento 100 gramový rašeliník, toto balenie sa oplatí najviac a ja už si ani nepamätám, kedy som použila nejaký iný ako tento z kvetárne. Používam ho napríklad na množenie, teda zakoreňovanie alebo na pestovanie alokasí či iných interiérových rastlín. Ďalej vyťahujem substrát na izbové rastliny Izbák. Toto dostanete nad objednávku, myslím, že nad 50 eur, takže to bolo zdarmo. Väčšina pestovateľov izbových rastlín sa už určite stretla so škodcami na rastlinách a ja nie som výnimkou, vedia poriadne potrápiť. Najčastejšie mám doma strapky, na ktoré pôsobí insekticid, pretože ide o hmyz ako insekt a na tie používam Mospilan. No a potom sú roztočce, na ktoré pôsobí akaricid, ja používam Nisoran, no mám pocit, že mi prestal účinkovať, hlavne na alokasí Fridex sa už s ňou veľmi dlho trápim s roztočcami a tak som sa rozhodla, že idem vyskúšať tento Spider Mite Control, ktorý pôsobí na roztočce aj prírodný. Tu už vyťahujem dripper alebo teda zavlažovač a ako už názov napovedá, tak slúži to na zavlaženie alebo teda udržiavanie vlhkosti rašeliníkových tyčí. A nepovedala by som, že je to must have k týmto tyčiam, ale je to skôr nice to have, pretože to uľahčuje celý tento proces zavlažovania. Tu už sú tie bajné tyče, ktoré spomínam. Ja som si ich fakt obľúbila, pretože mi vyhovuje, že sú skladacie, sú spratné a hlavne sú z jednej strany uzavreté, takže si držia dlhšie vlhkosť. A veľmi podstatné pretože sa dajú nadpájať, čo je úplne že geniálne, keď na nich chcete mať obrovské listy. Ja som si objednala 2 M-kové, 4 S-kové a 1 XS-kovú veľkosť v rôznych farbách, biela, čierna a transparentná, takže to môžete obzrieť aspoň takto na videu. Nie všetky tieto tyče sú pre mňa, ale každú jednu už doma mám, takže za mňa ich určite odporúčam. Blížime sa k záveru, highlight večera alebo dňa podľa toho, kedy to pozeráš, je toto Caladium Fire Fanny. Opäť sa začína toto obdobie kalady, ide o také interiérové letničky, ak si sa s nimi doteraz nestretol a na zimu sa schovávajú do hluzy. Kaladia sú jedny nádherné pestrofarebné rastliny, ktorým ak dáš dostatočne dobrú starostlivosť, tak ťa obmenia farebnými a obrovskými listami. Nie je to úplne najjednoduchšia izbovka, ale za mňa to s nimi stojí za to. Ak ťa čokoľvek zaujalo, všetko nájdeš na kvetáreň.sk a ja tam mám samozrejme aj zľavový kódik. Ponovom je Luci 10. Tak idź pozrieť, pretože ti hovoríme, že po tých kaláriách sa len tak zapráši.